Čiže ako poznáš, že si spokojný? Tak ja som teraz vnútorne som momentálne akože kľudný, bol som si zabehať, dal som si sprchu, najedol som sa, takže som spokojný z toho, keď aj ty si tam spomínal, že keby sme boli v tom prítomnom okamihu, ako Tole hovorí v tej knihe, hej, že keď si, ja neviem, bol som vonku, zameral som svoju pozornosť na stromy, na niečo, čo je v tej prírode, on povedal, že jediné východisko z tejto situácie je obrátiť sa naspäť k prírode, hej. Som spokojný, keď si vyjdem na balkón, na záhradku, si tam polejem rastliny, keď sa pozriem na nejaké izbové kvety, keď idem vonku, počujem, ja neviem, vtáky alebo šum stromov a vtedy sa cítim akože v pohode, hej. Mhm. OK. No. OK. Čiže keby sme, položím ti otázku, len predtým chcem povedať, že pri odpovedi dajme bokom všetko, čo máš načítané. Skôr Mm. ma bude zaujímať, čo si všimneš ty, čo uvidíš ty sám pre seba, keď budeš skúmať vlastnú skúsenosť. Tak Ako ja, si to, ako si to vysvetľuješ, že, že zrovna v týchto situáciách cítiš spokojnosť? ja som od malička ako chodil rád do prírody aj do záhrady a keď som vonku v prírode, som aj vzdušné znamenie, takže ten vzduch a tá energia vonku, keď som v prírode, mi dáva ten pocit toho naplnenia. Takže ja som robil dosť kancelárskú robotu ako IT project manager, robil som v rôznych korporáciách, Mhm. takže tam som bol dosť v takom office a zavretý a to je zase iný druh práce. Takže vždycky som potreboval vetrať tú hlavu a dobiť si tú energiu v prírode. Takže ja mám ten pocit flow, keď lyžujem napríklad v zime, keď som v Tatrách, v nízkych Tatrách, hoci kde, alebo keď som teda na tom bicykli a proste ten šport mi dáva ten pocit toho flow. To je ako za mňa taký osobný úspech, keď nevnímam tú realitu nejak tak, že sa teším z toho proste, že som v tom momente toho športu alebo tej cyklistiky. Hej. Áno. Vieš, čo mi napadá? Videl si film, volalo sa to Ready Player One, Spielberg to režíroval. Nie, nevidel som. Bolo to podľa rovnomenej knihy, rok 2045 asi. Mhm. A začína sa to tým, že mesto je spustošené, ľudia bývajú v takých, ako teraz, keď stavajú sa, neviem, nejaké diaľnice a bývajú v tých unibobunkách, tak proste tak ľudia bývali. Mhm. Ale ľudia trávili veľa času, mali virtuálnu realitu, okuliare a bola tam hra, bolo tam prostredie, ktoré sa volalo Oasis. Čiže aj preto to všetko bolo spustošené, lebo oni viacej času trávili v tej hre, ako Mhm. v tej realite. Pretože tou realitou pre nich sa stala tá hra. Mhm. To bolo niečo pre nich viac reálne, ako, ako to, kde sa nachádzalo ich skutočné telo. Mhm. A vravím to preto, že veľmi často si my takisto veľmi nevinne zameníme tú skutočnú realitu od toho, čo my voláme realita. To čo možno aj ja som počul v tom, čo vravíš ty a čo počúvam, že prirodzene veľmi často je, že realita je to, že taká situácia a že je ťažko a to je ten reálny svet a tie moje reálne problémy. A, a ono sa to tak javí. Mhm. Áno, ono sa to tak javí. Ale to, čo ty zažívaš na tom bicykli, a teraz nemyslím ten pocit ako taký, ale ako keby tam je dotyk s realitou. Tam vnímaš život napriamo, pretože ho nemáš prefiltrovaný cez premýšľanie. A preto Mhm. dokážeš vidieť veci jasne, preto spev vtákov v tebe vzbudí pocit krásy a radosti. To je už dôsledok toho, že ty si v realite. Nie je tá príčina. OK. Čiže moje odporúčanie pre teba je začať sa pozerať, možno skúmať týmto smerom, že tá realita je to, čo vnímaš, keď si povedzme na tom bicykli. Keď počuješ spev vtákov. To je realita. To Mhm. ostatné sa nám javí byť ako realita. Čiže ja nevravím, že není inflácia. Hej, aby sme si to iba nepokrietli. Ja nevravím, že nie je. Ale máme okolo toho toľko premýšľania, typu, čo so mnou bude, ako to bude, ale nič sa zrovna teraz nedeje. Ono jasné, ja chápem, že ono to môže spúšťať nejaké programy z detstva, niečo, čo je aj tou výchovou alebo celkovo tým nastavením spoločnosti, že ja si to aj uvedomujem, že
Hej, že niekedy treba tú myseľ ako sa snažiť odpojiť a preto aj vypadnem z bytu a idem teda vonku, že, hej, že týmto spôsobom sa na to pozerať, že fakt to nemusí byť tá realita, ale to len niečo, čo je nejaký myšlienkový konštrukt a niečo mi tam tá myseľ hádže, aby v podstate to tak nejak som potom akože nemal. Dobre, ďakujem, nechcem brať čas, ďakujem, super. Vôbec neberieš čas radovať, díky, že si bol ochotný sa na to pozrieť. Mhm. Vnímam naozaj, že si načúval tomu, čo rozprávam, že si ochotný v tom bádať ďalej a som rád. Mhm. Tak sa uvidíme ešte ďalšie stretnutia, ktoré nás čakajú. Dobre, ďakujem. A máš veľké povzbudenia v čete. Lebo a proste, vieš prečo? Lebo všetci vieme, a vrátane mňa, aké ľahké je pre nás zameniť si svoje myslenie za realitu. Proste, že my si nevšimneme, že si to myslíme. V tom je ten trik toho myslenia, že nám sa to nezdá byť ako myslenie. Už keď vidím, že je to len niečo, čo si myslím, už som v pohode. Hej? Ale do momentu, kým to uvidím, je to pre mňa realita. Je to to, že tá myseľ je ako sú tie okuliare virtuálnej reality. Proste, kým ich mám na sebe, nič iné nevidím. Keď si ich zložím, tak zistím, že aha, Mhm. toto je realita a toto bola nejaká predstava, nejaká fantázia. Akurát tým, že veľmi často máme navlečenú tú virtuálnu realitu našej mysle, tak keby začneme si zamieňať to, čo naozaj je skutočné a čo skutočné. A úspech ako taký realitou nie je. Úspech je myšlienkový konštrukt, čo nám dáva slobodu žiť realitu taká, aká je teraz a nechať sa prekvapovať, kam nás zavedie.